Jedno z prvých miest na Slovensku, kde už máj na námestí stojí, je Žarnovica. Už v piatok ho dobrovoľní hasiči za veľkej slávy a bohatého kultúrneho programu v parku postavili. Pre Žarnovicu ho tento rok zabezpečila lesná správa Brod. Práve tu v parku pri kostole sa postavil centrálny máj. Najprv ho vlastne ozdobili spevácka skupina Prameň v spolupráci s detičkami z centra voľného času z detského folklórneho súboru Prvosienka. Bolo to veľmi také príjemné prepojenie tej najmladšej generácie s tou najstaršou. Potom sa dvíhal maj za pomoci dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica, ktorí teda prišli pomocou lán a všetkého tých rebríkov to zodvihli. Vždy, každý rok je to taký troška ako keby boj, stres, ale všetko dobre dopadlo, tak sme veľmi vďační. Za to si od primátorky vyslúžili tradične fľaštičku a nasledoval skoro hodinový kultúrny program. Prvosienka vystúpila samozrejme s majovou piesňou, keďže sme boli stavať mája, a také ako detské riekanky, pesničky, ktoré sú vlastne akože v súlade s ich vekovou kategóriou. Potom mažoretky, no, boli len dve, ale boli úžasné. Pre chorobnosť akože nemohli ísť ďalšie. Tá choreografia by bola bývala ďaleko, ďaleko krajšia, keby bolo ich bývalo viacej. No a naše malé tanečničky, hviezdičky z materskej škôlky si takisto pripravili akože vystúpenie vzhľadom im k ich veku. Vystúpili ešte aj žiaci základnej umeleckej školy a nechýbala ani najstaršia generácia v podaní súboru Prameň. Aj tí tento raz oklieštení v menšom počte. Mali sme takú smolu, že harmonikárku máme odidenú v Anglicku, opatruje vnúčatko, tak sme dnes vystupovali s veľmi veľkou pokorou. No a dohodli sme sa tak, že naša Jolka je výborná speváčka, aj s Ľudkou, tak vždy zaspievala solo na začiatku, ak ste si všimli. A už potom sme sa vedeli aj my k tomu pripojiť, lebo hovorím, veľkú pokoru a veľký strach sme mali, ako my bez nej vystúpime. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Nakoniec sa môžete o tom sami presvedčiť o mesiac v rubrike Nekomentované. A tých najmenších môžete vidieť ešte v nedeľu pri stavaní ďalších májov. Ostatné máje v prímestských častiach sa budú stavať v nedeľu 30. apríla, ktoré už zabezpečujú priamo ich občianske výbory, ktoré sa práve rozhodli, že od tej 4. na Lukavici, potom o 5. na Reviskom pod Zánči a o 17. Žarnovickej húte sa bude priamo u nich stavať.